Tretie ožobračovanie národa Robert Fico a jeho poslanci schválili. Aj keď sa teraz tvária, že sú rôzne iné témy dôležité je to, čo vás postretne a čo vás čaká vo vašej peňaženke počas budúceho roka, že to bude poriadna smršť. Poďme sa pozrieť na základné body, ktoré si treba pripomenúť a ktoré vás čakajú. Začneme zamestnancami, ktorých čakajú zvýšené zdravotné odvody. Takže ak zarábate mesačne 1600 eur v hrubom, tak počas budúceho roka vás pripravia o takmer 200 eur. Živnostníci sú najviac ošklbanou skupinou v tejto konsolidácii, hlavne zvýšenými minimálnymi odvodmi. Čiže väčšina živnostníkov, ktorá platí minimálne odvody, si priplatí takmer 1000 eur počas budúceho roka, ale to nie je všetko. Tí, ktorí si na živnosť len privyrábajú malými sumami, budú musieť začať platiť odvody. 131 eur mesačne, to znamená, že takmer 1600 eur zaplatia navyše štátu v budúcom roku oproti tomu, čo platia teraz. A nehovorím o nových živnostníkov, na ktorých si vláda pripravila skrátené odvodové prázdniny, a to len na 5 mesiacov, po ktorých budú musieť začať platiť odvody. Podnikatelia, ktorí používajú auta aj na súkromné účely, si budú môcť uplatniť odpočet už len polovice DPH a takto ich skasírujú. Nezabudneme na všetkých ostatných, ktorých čaká drahé poistenie, pretože sa zvyšuje daň z 8 na 10%, čiže každé PZPčko, poistenie majetku, nehnuteľnosti a tak ďalej bude drahšie. Drahé potraviny, keksy, džemy a štvrtina všetkého, čo nakupujeme, porastie DPH z 19 na 23%. A nezabudnime ani na stavebný materiál, kde kameň, štrk, piesok, 1,35 eur z každej tony bude daň, takže všetok stavebný materiál bude drahší. Všetci pracujúci, ktorí chodia do práce počas dní v roku, pôjdu aj počas sviatkov. Robert Fico hovoril, že chce 4 pracovné dni v týždni. Pravda je ale taká, že mu nestačí ani 5 na to, aby ste splácali jeho dlhy a budete pracovať aj počas sviatkov. No a dôchodcovia, to je skupina tiež najviac ošklbaná súčasnou vládou. Potom, ako im zrušili rodičovský dôchodok, ako osekali tých, ktorí po 40 ťažko odrobených rokoch odchádzajú do dôchodku a majú nižšie počiatočné dôchodky, tak teraz navyše zmrazujú 13. dôchodky na nasledujúce ďalšie 3 roky. Nezamestnaní, ktorí prichádzajú o prácu kvôli súčasnej vláde a naozaj trú biedu, tak tí dostávali teraz podporu 50% hrubej mzdy počas pol roka. To sa mení a po 3 mesiacoch to klesá na 40, 30 a 20% hrubej mzdy, ktorú dostávali dovtedy, kým ešte boli v zamestnaní. Toto sú drakonické opatrenia Roberta Fica, ktorými vás ide už tretíkrát ošklbať a nič neušetril. Naďalej len znásobuje dlh, zatiaľ čo on má dvojnásobný plat, doživotnú rentu a každý jeden deň počúvate o ich kauzách. Nezabudnite to povedať všetkým, pretože takto vás zdiera vláda Roberta Fica.